ďalším OP+, tak súvisí práve s tým, že to zaočkovanie zmysel má, že ja by som teraz nepredbehala v dalosti. Vy ste posudzovali z pohľadu veku to povinné očkovanie, alebo z pohľadu zamestnania, lebo vieme, že niekto hovorí, že by bol lepšie zaočkovať starších povinne, keď tak, iný zase hovoril o povolenie. Analýzy sa zaoberali celou škálou dôvodov, pre ktoré by bolo možné zaviesť potenciálne povinné očkovanie, ale to už je vlastne otázka a s tým odpoveď, aké sú závery analýzy, takže ja to nechcem predbiehať. Myslím, že nie na mieste, aby ja som predbiehala závery. Čiže rôzne varianty ste skúmali? Samozrejme, analýza skúmala všetko. A čo s tou analýzou teda, pôjdete s tým na vládu, alebo to vlastne rozhodne, čo sa s tým bude teraz? A ako by povedal uznesenie vlády, bola to úloha pre ministra zdravotníctva v súčinnosti s našim rezortom a momentálne vlastne je to v rukách ministra zdravotníctva a prvý, ktorý bude o tom informovaný premiér. Budeme sa teda pýtať aj ministra zdravotníctva, tak potom nám povie viac, ako sa učí iba jednou vetou, či ste náradili na nejaké právne prekážky, ktoré máme. Podľa mňa naozaj nie je na mieste, aby ja som povedala závery, lebo keby vám budem hovoriť, či tam boli alebo neboli prekážky, tak... To môžu povedať už preč, keď si minister zdravotníctva. Je mi to veľmi ľúto, ale ja nemôžem predbiehať, naozaj podľa mňa by to bolo nekorektné, aby ja som predbiehala ministra zdravotníctva. Samozrejme, že poznám tie závery, je vo finálnom štádiu, určite termín bude splnený. Máme na tom zhodu aj v tých záveroch ministra zdravotníctva, takže určite, čo vám, neviem si presne, že by vám minister zdravotníctva, ak by nebodaj komunikoval teraz závery, že by boli iné, ako by som komunikovala ja. Rozumiem o tom, takže nie ste úplne stotožnená s tými ostatnými ministrami, ktorí hovoria, že na teraz to povinné školenie nemá zmysel v tejto štátu. Pán Matovič napríklad hovoril, že až po štvrtej voľne má zmysel sa o tom rozprávať. Viete, ono je to zásadne podľa mňa politická otázka. Bo jedna vec je, čo vám ponúka právo a potom je otázka politická, ako to urobiť, aby to v tej spoločnosti naozaj bolo aj dobre prijaté a malo to celé zmysel. Takže to bude presne, iba trochu načrtnem vlastne k tej analýze a tá analýza sa samozrejme zaoberala aj otázkou smerom k zamestnaniam aj smerom k veku. Takže podľa mňa, keď sa pozrieme aj na tie jednotlivé časti aj tie závery, tak podľa mňa to nie je tak, že by sa to dalo len tak ľahko robiť, že povinné očkovanie už vôbec nemá zmysel ani o ňom uvažovať. A forma, ktoré vyšlo, sa bol by to forma ako direktor, ako to teda poskytovať tých, ktorí musí byť zaočkovaní? Teraz sa pýtate na dve veci naraz, lebo jedna vec je forma a forma je otázka, či by to bolo, či by to vykonávací predpis a viac menej v rukách ministra zdravotníctva, alebo či by to bol zákon, to je jedna vec. A druhá vec je potom sankcia. Keď sa bavíme o sankciách, tak tam je naozaj veľká škála. A analýza sa nezaobrala tým, aké sú možné sankcie. Sankcie sú samozrejme od finančných, a môže to byť prípadne, napríklad by to mohla byť aj kombinácia, ktorá by súvisela s úhradou na tej zdravotnej starostlivosti. Takže akože tá škála je naozaj obrovská. A toto je zrejme, lebo minister zdravotníctva hovoril, že to úhrada, čo teda už nie je, že to bude umieť. Budete mať analýzu, dozviete sa. Samozrejme, toto bola otázka, ktorá bola súčasťou. Pani ministerka, možno mám v krátkosti paragraf 363, je tam nejaký posun, že sa týka nejakých diskusí v rámci koalície, alebo už je to na dobre pochované? Tak viete, že ja budem v krátkom čase predkladať veľkú novelu trestného poriadku, tak ja by som rada tam ponúkla nejaké alternatívy. A čo sa týka tých alternatív, drogovú legislatívu, a ešte to si dal nominár, ktorý sa týka momentálne len na marihuanu, že na tieto alternatívy, čo s tým, ako spôjte väčšie? Tento návrh bol podaný bez vlastne akékoľvek žiadosti o stanovisko z nášho ministerstva v rozpore s koaličnou zmluvou. Ja som každopádne za to, aby sa prehodnotilo sankcionovanie drogových trestných činov osobitne tých, ktorí súvisia s marihuanou, ale tento návrh považujem za nekomplexný a je to podľa mňa škoda, že to nemáme naozaj dobre skoordinovaný v rámci koalície, ale určite mám za to, že tie sankcie by mali vyzerať iné. A prečo to neskoordinované? Tam je to politický spor, lebo vieme, že už minulý mesiac prišiel sa vyplatnú. Takýto návrh vlastne nebude, pani poslanka, aj tie právne služby, aj tie takého návrhu, áno, máte pravdu, osobitne sme sa tým zaobrali na koaličnej rade, určite to nerobí ani dobré svetlo pre koalíciu, nemalo by sa to opakovať, nemalo by sa to stávať. A čo sa týka tohto návrhu, tak rovnako moje stanovisko je v tom negatívne. Ako môžem posunúť trošku pán poslanec Krajčí predložil návrh, ako ktorá bude vyslala práve poradenku? Zrazu sa práve k tomu vyjadrila, že moje stanovisko je k tomu negatívne. Osobitne, na čo by som rada poukázala, je, že pri poskytovaní právnych služieb treba riešiť aj otázky konfliktu záujmov, etiky, vyvodzovania disciplinárnej zodpovednosti,
ako náhle vlastne sa jedná o právnika, ktoré mimo akéhokoľvek dosahu komor, či je to notárska komora, alebo či je to advokátska komora, tak vyvodzovanie takéto zodpovednosti vlastne je po právniku. A ešte sa vrátiť k tej 363, tie alternatívy, že aké sú to, ktoré chcete ponúknuť? Ja už som k tomu hovorila viackrát. Ja to, čo vyplnulo aj z tých debát, ktoré prebiehali na ministerstve spravodlivosti, jedna je, že si myslím, že treba v tých prípadoch, keď už rozhodoval súd a vyjadroval sa vlastne otázke trestného stíhania, tak tam už nepúšťať prokuratúru. A potom je samozrejme aj druhý návrh, ktorý je viac ambicioznejší. Dobre, toľko teraz krátkosti. Pani ministerka, vnímate toho, že Robert Fico mal opäť kladnú prácu pred rozhodovaním najvyššieho súdu ohľadom Vodera a podobne. Má tam nejakým spôsobom prepojenie? Ako vnímate takéto spomenie politikov pred zásadným rozhodnutím? Tak je to záujem zjavne potom takýmto prípadom politikov ovplyvňovať to konanie, čo je nešťastné. Pani ministerka. Ja by som teda áno, bola to taká zhoda okolností. Jedna vec je tá, že sa zriadil najvyšší správny súd a ja som veľmi ráda, že jeden zo štátnych tajomníkov ako súdca vlastne v predchádzajúcej pozícii podpredseda Krajského súdu v Trnave prejavil záujem o túto pozíciu a ja som rada, že sa nakoniec stal súdcom najvyššieho správneho súdu. Je to veľmi kvalitný súdca, som o tom presvedčená. Takže to bola zhoda okolností, áno, a bola to tiež súčasne situácia, že odišiel mi aj druhý štátny tajomník. Takže to bola taká zhoda okolností. A súčasne viete veľmi dobre, že debaty, ktoré súvisia s mojím rezortom, mojou osobou, sú vyšpičkované. A ja tiež mám záujem zavolať si štátneho tajomníka v čase, keď sa trochu upokojí situácia. A mám dojem, že teraz je upokojená a chcem to vyriešiť. Koaličná zmluva hovorí o tom, že vlastne záujem. Áno, myslím si, že už sme o tom povedali veľa a myslím, že aj vy už o tom viete veľa. Takže z tohto pohľadu ja považujem situáciu za pokojnú a hľadám štátnych tajomníkov. A ja mám ešte jednu takú technickú otázku. Ako vnímate to, že minulý týždeň na vláde bol prijatý ten COVID manuál a potom bol vnímal tak o 6 dní nejaký čiastočne upravené veci? 6 dní boli ľudia v strese na toto hlavu terorizmu a sedia na toto prekonaní, že toto je ako až veľmi starnočí občanom, takým spôsobom, takto, ja by som bola tiež radšej, keby sa nám niektoré veci darili oveľa rýchlejšie a koordinovanejšie. Celá pandémia nás vystavuje proste do situácie, že máme v krátkom čase robiť správne rozhodnutia. Mňa to tiež mrzí, že sa nám to hneď úplne najideálnejšie nepodarí. Toľko môžem k tomu povedať.